damaged. We can't fire accurately. Radi nakupujete? Doprajete si dobré jedlo? Alebo vychutnávate príjemnú dovolenku? Niečo to ale stojí. Odpadneš.sk je najväčší vyhľadávač zliav na Slovensku, kde nájdete len naozaj kvalitné a nami overené ponuky. Všetko nájdete na jednom mieste, kde už vyberáte rovno z tých najlepších zliav, letákov a ponúk e-shopov. Vďaka odpadneš.sk som naozaj ušetrila. Odpadneš.sk, ponuky, z ktorých odpadneš.